A zasa tu máme jeden tréningový kúsok, v ktorom ťa prevediem tým, ako som vytvoril túto v podstate nekonečnú animáciu za pomoci generovaných obrázkov z Midjourney. Tak poďme na to a pozrieme sa na prvé kroky, ktoré bolo treba urobiť. Najprv som teda potreboval obrázok vesmírnej lode, v ktorej sa táto animácia bude odohrávať. To mi trvalo asi tak 10 pokusov a zmien v prompte, kým som dostal taký výsledok, ktorý som hľadal. No a skončil som v podstate s takýmto promptom, teda Spaceship Pilot Deck, Big Windows, Display on the Deck, Aligned Perfectly, Star Trek Style, Photography, High Detail, Realistic, Sci-Fi, 120 mm, teda nejaká reprezentácia toho, akým objektívom by to ako keby malo byť zosnímané, 4K a potom ešte nejaké dodatočné parametre k tomu promptu. No a k takémuto výsledku som sa dopracoval a na vytvorenie prvej časti animácie som potreboval ešte nejaké telo astronauta a nejaké to sci-fi kreslo, aby som celú tú scénu vedel vyplniť tým, čo potrebujem. V tomto prípade som sa to ale vôbec nesnažil nejako prešpekulovať, jednoducho som tam zadal zarovnaný astronaut v pohľade odzadu a to isté pre sci-fi kreslo pilota. Toto som vyriešil asi tak za 2-3 pokusy a mal som niečo, čo sa mi páčilo a s čím som vedel pokračovať ďalej. Ďalším krokom bol teda Photoshop, kde som začal pripravovať všetko pre následnú animáciu. Obrázky trebalo samozrejme orezať, upraviť vyváženie farieb a simulovať tiene a odrazy na základe zdrojov svetla z danej scény. Takisto som musel nasekať astronauta na príľbu, ruky a telo, čo si vyžiadalo nejaké dodatočné maľovanie, klonovanie textúr, aby to nebolo vidieť, keď sa tie časti budú neskôr hýbať a rotovať. Vnútro vesmírnej lode som mal tým pádom viac menej hotové, ale trebalo ešte nejaké prostredie, v ktorom sa tá loď bude hýbať. Rozmýšľal som nad niečím ako hviezdne nebuly alebo vesmírne víry a tak som aj tieto kľúčové slova používal v promptoch. Išiel som s pomerne základnou verziou promptu a jednoducho som napísal Space Vortex a Vibrant Colors plus nejaké dodatočné parametre opäť a fungovalo to hneď na prvý pokus. Tento prompt som nechal ísť niekoľkokrát, aby som tých obrázkov mal viac a všetky som ich potom následne pozväčšoval. Ako môžeš vidieť, tak každý obrázok, aj keď je iný, tak je stále v rovnakom štýle a to je presne to, čo som potreboval. Vrátil som sa do Photoshopu a urobil niekoľko ďalších úprav, kde som vymaskoval tie tmavšie časti, aby som dosiahol nejakú priehľadnosť, lebo som vedel, že pre nasledujúcu animáciu to budem potrebovať a aj keby som to vedel urobiť aj v Afteri, tak je to predsa len o niečo jednoduchšie práve vo Photoshope. No a teraz nastal čas, kedy som sa posunul do After Effects. Vôbec najťažšie bolo dať dokopy slučku toho vesmírneho víru tak, aby vyzerala plynulo a aby som mohol meniť aj rýchlosť jej plynutia. V tomto prípade nebolo možné len tak parentovať po sebe idúce vrstvy, pretože obrázkov bolo toľko, že škálovanie slučky by bolo exponenciálne a bolo by potrebné pri tom scalovaní používať nejaký matematický vzorec, aby sa to nedialo, čo je síce krajšia, uhladenejšia verzia, ale mne sa to fakt nechcelo robiť, takže som našiel nejaké na tento účel jednoduchšie riešenie, ktoré som použil. A to riešenie bolo, že som jednoducho vždy dvojice vrstiev spájal do prekompozície a potom ich opäť parentoval na seba. Znova som ich spojil a parentoval na seba. A takýmto spôsobom som trošku ako keby obišiel ten exponenciálny nárast, ktorý by sa pri jednoduchom parentovaní na seba mohol udiať. Po chvíľke ladenia som mal túto časť hotovú, vygeneroval som si ešte nejaký starfield do pozadia a pridal som efekt motion bluru s nejakým zväčšením. Pred koncom mi ostali ešte nejaké jednoduché veci a teda trošku rozpohybovať toho astronauta pomocou jeho narigovania. On síce nie je tu hlavnou časťou tej animácie, ale fakt som nechcel, aby tam bol len tak nalepený na tom mieste. To by vôbec nevyzeralo dobre a fakt tomu stačia úplne jemné pohyby a vyzerá to o mnoho lepšie. Poslednými úpravami boli niektoré svetelné efekty, odrazy a žiara na displejoch, proste všetko, čo scénu nejako vizuálne prepojí ako celok. No a to je v podstate všetko. Ja som si to aj stopol, pretože som si dal nejaký interný limit, koľko času tomu chcem venovať a stihol som to ku podivu o mnoho skôr, ako som čakal. To celý proces zabral menej ako 1,5 hodiny. Vo výsledku som s tým spokojný, určite tomu nájdem aj nejaké reálne využitie. No a teraz sa už len pozrime na tú animáciu ešte raz. Čau.